zač. Není zač. Pocítila si to? Cítíš to? Nemíňaj si manu. Kúkaj Slavo, kúkaj. Čakaj. Počuj, ty máš manu. Ani flash nemusím mať. Netrol to, ja som v prome. Presne tak, vieš si predstaviť, ako si to zlízneš, keď nespravíme promotion? Skončil. Kopiče, ja som nechtiel zdal flash. Nie. Nedal flash. Čo môžem veď. No, sranda. My tu vlastne nemusíme byť, však nepotrebuje pomoc. Tak pakuj odtiaľ preč, nie. Si mohla vedieť. Retard. Načo, čo? Jaký I help you? Tento vegan je vybúdne toho vegana, ktorému som dneska 2 zadarmo kily. Dám mu 2 zadarmo kily znova. Čakáť, musím vyžírať minionov. Nerob to, prosím ťa. Ah. Ja som v prome. Ne. Teď, počkej. No. Sakra. Čo si nehovoril, to za mňa na komu? S čím? Svojou existenciou? Aj tým, že si povedal, že minion chce zobrať. Presne. Počkaj, vezmem tohoto jedného. To je najhoršia vec, čo mi môžeš robiť. Si mi pozabíjal celú rodinu, tak to je... Ja mám skurvená! Čo? Nič. Čo som spravil? Ja mám veľkého. Mám chuť dojsť dole. Zobrať si pár minionov. Janka. Už máš jedného, dobre, len tak ďalej. Keď budeš mať aspoň 50, tak potom ti poviem si kápu. Dobre. Ale Jana, prosím. Ne, však dobre, kľud. O, teraz si bude volať Jana. To je tvoje krycie meno. Budem maxovať večko na... Oh, ale bože, na čo to robíš? Nerozumieš? Holy shit. Už to začína. Ty naozaj chceš vidieť, ako sa baridlo rozčuluje. Nehal by si brať tých minion, lebo bude deprimovaná, nevyhráme to. Srazu. No lenže, ty si ju moc rýchlo nasrdil. Som nečekal, že taký kvalitný budeš. Ja som zvyknutý na násilie. A ešte mu dopraje trochu minionov, no. On tiež potrebuje. Aspoň 5 dnes si môžem zvrčiť. Idem dole sa pozrieť. Kvôli tebe, Jana, kvôli tebe. Čo zás? Ja som mal brať do Sojaku. Daj mu heal. Nemala heal? Mala. A nevadí, tak ušetrila si. Pohode. Nemala, ja som... Čo robí ten clown? Dobre. Oplatilo sa, Sojako dostala kill a Varidlo je spokojná, lebo má svoj kill. Nie,
Nie, ja... ale tak keď máš dve, tak potom neviem rozmýšľať. Mi ľúbia také drsné one. Tak jasne, ja tiež viním kráľa za to, že tá kráľa pešiaka za to, že... Tak keď ma si... niekto chce na schvál triggerovať, tak... Presne tak si ju triggerol. Teraz budeme niesť následky, po hodinu niesť následky, že si ju triggerol. Takže... Kvôli tebe som zobral pečiak. Keby si ju netriggerol, tak by dala heal, joj. No niečo. Už mám 6, to mám dosť. To mám toľko minier ako niektorí bronzoví hráči. Za 5 minút. Ber to pozdne, Baridlo, máš toľko isto minion ako koľk. Plus máš kill na ja som mal v 17. minúte, jedného čo mám 37 creepov na tope. Kto mi ping, aby som išiel naspäť? Čako, čo mi hovorí? Čo mi hovorí ten Čako? A to už by som mala väčšiu prevahu ako toto. Ježiš, ale vážne si to musel si urobiť na schvál? Ty si zobral ďalšieho miniona. On zobral veľkého miniona. Ešte k tomu? Počuj, ak toto prehráme kráľ, tak ma nasrdíš. Som dole, kde je ten kok? Ten kok o mne vie, čo? Á, mi zaže. A ja tu vec si šetri na oni. Počuj, král, sústreď sa. Budeš vulgarizuje. Sústreď sa, pešiak. Som ti povedal shake? Zatiaľ to vyzerá pozitívne. Baridlo má 2 kily. Hej, Jana. Ty máš 9 minionov už, ty to robíš na schvál. Ide dole Vega. Ja som to robí na schvál. Chlapci, Vega ide dole. Baridlo, ťaž sa dozadu. Lebo ten Vega ti dá klietku a si mŕtva. On ťa vyzovnuje. Lebo už ide na mid, ja ho obchádzam, idem dole. Nerob to prosím, načo? Ježiš, načo to robíš? Keď ju následíš, že na to nechá zomrieť. Čakaj. Som dole. Ale vedia o mne, takže z toho nič nebude. Ale Šako si myslí, že z toho niečo má šancu byť. Ježiš, Jana, kurva, prestaň už, prostia! Myslíš si, že je normálne toto robiť v kuse?
Trajduj to, trajduj to. Trajduj tu soraku. Chod oni, chod oni, chod oni. Máš ultima alebo niečo? Zabiješ ho? Mám. No. Si v pohode? Náspäť. Ten čako, ne? Nerobí to prosím ťa na tých miniónov. A potom sa čuduj, že sa štvem proste, keď niekto toto robí. Na depo. Radšej keby si mi tu došiel pomôcť s oným. Warwick je dole, idem dole. Tradujte, tradujte. Ja sa bojím tým minionom aj ľudí, ty kokos. Ne, však ty môžeš, ale proste on robí pičoviny, on ako skôr nepotrebuje minionov. To dajvneme, to môžeme dajvnúť. Toho koga.